V minulej časti si Juraj s Ľubom dohodli stretnutie. Dnes je ten deň. Ľubo Bošček prichádza za Jurajom. Bože, nemal som sem vôbec chodiť. Určite mi bude vnúkať nejakú poistku. Na život, na psa, možno aj akváriovú rybičku mi poistí. Tak ten Bošček nakoniec prišiel. Hlavne nič nepodpísať. Kto je tam? Ľubo Bošček. Čau, Ľubo, zdravím ťa, poď ďalej. Ľuboš, čau, vítaj. Servus, čau, zdravím ťa. Som rád, že si prišiel. Dáš si kávu, čaj alebo vodku? A vieš čo, jednu kávu mi správ, preso, daj mi tam aj cuker, aj mlieko. Tak daj mi sekundu, hneď som tu. Tak toto by som chcel vedieť, za čo dostal tohto Oscara. Samý diplom, ocenenie, kopec knížek, do väčších všetké prečítal. Pánom Bohom aj reč tela má. Už sa to nesie. Nech sa ti páči, Ľubo, kávička. No čo, ako sa máš? Čo riešiš? Ale vieš, no dobre. Ale nejak v tom plávam všetkom. Si mohol aj trochu väčšiu tú kávu spraviť. A nejak veľa cukru. Ježiš, prepáč, som trochu nervózny. Nem stres, Ľubo. Bez obáv, môžeme sa len porozprávať. Ak by si prišiel o svoj príjem na pol roka, čo by si riešil ako prvé? No asi by som zrušil Netflix aj Vojo. Asi by som prestal jesť. Juraj sa s Ľubom ešte chvíľu rozprával. Pýtal sa ho na ciele, príjem, výdavky, jednoducho všetko, čo potreboval, aby mu vedel zostaviť komplexný finančný plán. Ľubo bol nakoniec príjemne prekvapený. Jurajov prístup ho fakt zaujal. V týchto veciach moc neviem pohybovať. Ale už keď som tu, tak si nechám rád od teba poradiť. Tak čo už mám robiť? Tak ma hádam neotáhneš o tie peniaze. Na základe toho, čo sme prebrali spolu, pripravím niečo, čo bude o tebe. Plán. A tvoj. Uvidíš, Ľubo, bude sa ti to páčiť. Tak ahoj, maj sa dobre, čo skoro sa ti ozvem. Idem ja, zatiaľ sa maj, servus. Čau. No dobre, už ja budem mať finančný plán. A nebolo to až také zlé. Dokonca mi dal aj vodu a kávu. A zadarmo. Tak, Ľuboš Božko bude mať už svoj finančný plán. Čo skoro? A čo ty? Rezervuj si svoj termín cez Bookio. Pokiaľ dávam ešte vodu zadarmo. Tak čau.